Prvá partia samozrejme bola v knižke, ešte Kozmovej knižke bola prvá partia, pokiaľ viem teda. A asi aj Filipovej. No, to hrali nejakú francúzsku. On zahral pomerne taký ostrý variant Botvinnik. On si tak Botvinnik si veril, ako si povedal, že čo tento vyskakovač. No, akože oni vlastne hrali spolu už v jednom družstve, hrali na olympiáde. Minimálne raz teda. V 60. možno nie, ale v 58. rozhodne áno. A vtedy teda bola tam tiež nejaká taká historka, že Botvinnik tak nejak prísne sa na neho pozrel, že a prečo ste tuto obetovali toho pešiaka, a tal podal, no lebo mi zavadzal. Niečo v tom štýle. Tak on akože, on aj Botvinnik vôbec na to, aby pred tými zápasmi o majstra sveta vždycky sa proste snažil si nejako znepriateliť tých súperov, ako klasy nejaké podmienky, akože no tak koniec koncov aj majster sveta a nejakým proste akože vyvolať proste takú nejakú hustú atmosféru. A že Tal bol ako úplne taký korektný a so všetkým súhlasil, čo navrhol Botvinnik, a nemohol mu nič veľmi vyčítať teda. No a tú prvú partiu teda Tal vyhral nejakej pomerne zložitej francúzskej, tak ten Botvinnik pochopil, že trošku musí skorigovať ten plán, tak začal hrať také na obmedzovanie súperových možností. Proste hral tak, akože snažil sa vyhýbať sa proste takým nejakým tým pozíciám, ktoré Talovi sedia, takým ako komplikovaným, s kombinačnými možnosťami a podobne. No a následujúce 4 partie boli remízy teda, no tak tam aj nejaké tie výhody získal Botvinnik, no ale Tal bol ako šikovný taktik a vyklzol sa mu. Vždycky sa mu vyklzol teda a nakoniec teda udržal si ten náskok. No a potom sa hrala 6. partia. No tak a tu si môžeme teda ukázať. Ako, ja mám pocit, že aj minule to bolo tak, no a tak, ale ukážeme si ju aj tento raz. No, biely je Botvinnik a hrali kráľovskú indickú. F3, G6. No, toto Botvinnik, hrával Botvinnik na kráľovskú indickú aj Semiša. Nejako. A on tak nejak to tak striedal teda. Ale mával on v tej kráľovskej indickej problémy. Aj dokonca Smyslov, ktorý bol ináč taký klasický hráč potom neskôr v svojej kariére, keď došla na neho tá druhá mladosť z 80. rokov, tak hrával väčšinou dámske gambity, slovanské a takéto veci. Ale aj Smyslov s ním ešte v tých 50. rokoch zahral párkrát kráľovskú indickú a mal úspech. A nehovorím ani o Bronštajnovi teda. Ktorý mu tam pôsobil, proste mu pôsobil v tom problémy. No proste títo ľudia, tá kráľovská indická v tých 50., 60., 70. rokoch dostávalo sa to akože do módy a práve tí sovietskí šachisti boli vlastne na čele toho vývoja. A zrovna Botvinnik to nikdy čiernymi nehral. On vždycky hrával proti kráľovskej indickej. A boli tí ľudia, teda, čo tú kráľovskú indickú ľúbili a hrali to čiernymi. To bol povedzme aj ten Bronštajn, bol to Boleslavský, ktorý v podstate tiež vlastne hral s Bronštajnom zápas o to, kto bude hrať s Botvinnikom v tom 50. či 51. roku. No a títo ľudia vlastne rozvíjali tú. A Geller neskôr, Geller, ktorý mal celoživotné pozitívne skóre s Botvinnikom a porazil ho 4-krát a vždycky čiernymi a mám pocit, že minimálne 3 z toho boli kráľovské indické teda. No. Tak aj v tejto partii uvidíme, že teda nejaké predsa len problémy s tou kráľkou mal. No, teraz som to spravil tak hlúpo, teraz by mal byť na ťahu čierny, rošáda, D4, D6. No tak ako Tal, že by hral C6 s ďalším D5, tak to si ťažko predstaviť. No to je taký boj o vyrovnanie a je to dosť veľká nuda. No to neskôr v tom zápase zahral čiernymi Botvinnik s ním. No však. A tiež nemal s tým veľký úspech nakoniec. Sa stalo D6, tak ideme do kráľovskej indickej jazde C3. No, vtedy sa ešte nehrávalo príliš. Dneska platí tak sa také najnádejnejšie asi to jazde C6. No, vtedy sa to moc nehrávalo, aj ten Geller, aj Bronštajn preferovali jazdec BD7. Rošáda, E5, E4, C6.
No a teraz prišlo H3. No, to je taký klasický ťah. So Smyslovom práve jednu partiu, čo som s Smyslovom prehral, tá šla strelec E3 a na to došlo jazdec G4, strelec G5, dáma B6. Ostré zápletky, tam nejako Smyslov bol na to pripravený a dokázal v takej kombinačnej partii prehrať Botvinnika. No, tak to strelec E3, H3 je vlastne prípravou, strelec E3 a H3 je hlavný ťah. No, hráva sa tu aj B3, povedzme, ale H3 je rozhodne najčastejšie hrávaný ťah. No. A Tali šiel dáma B6. Hneď proste kladie otázku tomu bielemu, čo budeš robiť s tým pešiakom na D4. Kým ten biely nestihne zahrať to strelec E3, no, tak po strelec E3 už sa k dáma B6 nedostaneme, pravda. No. A teraz vlastne čierny už pripravuje nejaké branie na D4 a pokon D4 môže zobrať koň E4. S týmto musí biely rátať. No, tak ako hlavný ťah dá sa, tu pravda je možnosť teda, ktorú samozrejme Botvinnik, ale to nebolo ani štýle Botvinnika, no a najmä to tak začali to hrávať aj neskôr, teda má biely také ostré C5. No, C5, DC5, D berie E5 a po jazde Z8 obetuje pešiaka E6. No, to vedie k veľkým zápletkám. A ešte aj Kasparovovi sa to dokonca vyskytlo, no dodnes nie je jasné, jak to celku stojí. No, čo ja som čítal nejakú knižku, ako písanú z hľadiska čierneho, tak grécky veľmajster Kotronias tvrdí, že je to hrateľné za čierneho, no ale tak ako nebudeme zachádzať do nejakých detailov. To je vlastne najostrejší pokus bieleho. No, potom ale o výhodu možno bojovať aj pokojnejšími prostriedkami, to je veža E1, a ten Botvinnik, aby vylúčil nejaké to, presne to zodpovedalo tej stratégii po tej prvej partii, žiadne kombinácie sa tu nebudú diať, ja zahrám takto. D5. Zablokoval centrum. No, prišlo CD, jazdec C5. Tak ten jazdec stojí dobre na tom C5, tak ho ide rovno vymeniť. Jazdec E1. Strelec D7, jazdec D3. Kon D3, dáma bere D3. No, tak neskôr sa pravda táto pozícia samozrejme aj viackrát vznikla, ale vtedy to bolo také pomerne nové. A tak hľadali akože čo a ako majú hrať. No, Tal zahral veža FC8. No, čo v tom čase bola taká, akože rozmýšľal nad tým asi 4 hodiny a vlastne sa vzdal nejakých takých myšlienok okamžite presadiť F5. No, tak jazdec E8 alebo jazdec H5 sú možnosti s ďalším F5, čo tak možno to viacej zodpovedá teda tomu obrazu boja v tej kráľovskej indickej, pretože čierny vlastne nehrá na dámskom krídle. Aj napriek tomu, že teda teraz tam skoncentroval, povieš, že FC8 tu skoncentroval na tom dánskom krídle, skoncentroval vlastne všetky ťažké figury. Ale to pešiakou štruktúrou je dané, že biely má tú priestorovú prevahu a pokiaľ teda skoordinuje sily, tak na dánskom krídle bude hrať prakticky vždy biely. No, po veža FC8 sa stalo veža B1. No, veža B1 pripravuje strelec E3. Neskôr začali hrávať dáma E2. No, čo je aj trošku zamerané proti tomu, čo vlastne zahral Tal. Tal hovoril, že už keď hral veža FC8, že on sa akože snažil sa tak aj zahmlievať trochu. Že tú vežu síce odvádza, ale nevzdáva sa úplne tej myšlienky presadenia toho F5. A že už teraz, v tejto chvíli, že uvažoval o tej uvažoval tak už len tak nejak teoreticky alebo akože také tak hmlisto o tej možnosti obeti jazdca na F4, ktorá neskôr o nejakých pár ťahov k nej aj v partii došlo. No, a tak veľmi rýchlo teda to napätie začalo vzrastať. Veža B1 je jedna možnosť. Zaujímavé je aj dáma E2. No, to je práve teraz to jazdec H5. Sice teda hrozí, ale na to zahrám strelec E3 a vlastne to F5 nepôjde, lebo ten jazdec bude vysieť ako na tom H5. No.
o toto mi ide. Dáma D8 povedzme. No a teraz teda čierny nemôže hrať F5, lebo po E krát F5 nemá ako zobrať naspäť. No. Tak pravda, hrávali to, ale potom to začali čiernymi hrávať tak, že teda ustupovali tou dámou hneď a po strelec E3 išli dáma F8. No a tu nám má čierny možnosť zahrať strelec H6, sa bude snažiť vymeniť toho strelca alebo ho nejako rozohrať proste. Tak veža B1 nie je špatný ťah, je taký veľmi logický. No, len tá dáma ostáva na D3 a to toho čierneho povzbudzuje vlastne k tomu F5. No tak prišiel jazdec H5, C3, no a teraz nešiel na D8, ale išiel na B4. No neskôr hrávali potom dáma D1. Dáma D1 vlastne naozaj, dáma D1 je zase je zamerané proti tomu F5. No, on išiel dáma E2. Aj teraz, F5, E krát F5, CF5, veža BC1. To je výhodné pre bieleho. Tá hrozí tá vidlička na G4, ako to okamžite nešlo, lebo vysiela veža na B1, ale teraz to už hrozí a tie figury budú musieť ustupovať. A bielý potom možno aj postupom G4, G5 získa pole E4 pre svoje figury a bude mať pozičnú prevahu. Tak veža C4. On to tak kombinuje, akože on ho vlastne sa tou hrou na dámskom krídle ako keby odputáva pozornosť od toho, že vlastne nechce hrať na dámskom krídle. Prišlo veža aj v C1, veža C8. A teraz král H2. No, pokiaľ teda na král H2 už došlo to F5. No, tam už sa cítil, že už to pripravil, už akože lepšie sú postavené tie veže. A navyše teda tam má tú možnosť, o ktorej som spomínal, ktorú uvidíme aj v partii. No, kebyže chce tomu F5 nejak zabrániť ťahom strelec F3, tak na to by aj tak by prišlo F5. Napriek tomu by to zahral. A tuto niekedy môže aj vysieť ten pešiak na tom H3. No, akože tuto by sa čierny neuhasil by tú aktivitu čierneho. Akože to, král H2 je dobrý ťah. No. Tak prišlo F5 teraz. No, a je to spojené s rizikom. Akože je to spojené s pozičným rizikom. Na to teda zobral. Prišlo strelec krát F5, tak tam nemôže inak reagovať. A teraz veža A1. No. Má tu možnosť aj A3 vložiť. Že zahrať A3, dáma B3 a teraz môže ísť jazdcom na E4. Teraz vlastne využije to, že nie je krytá tá veža, teda nemôže zobrať CE4, to nič nezískáva. No. Čiže aj toto je celkom dobré za bieleho. On chcel hrať jazdec F4, aj túto tal, ale podľa všetkého to nevychádza. Nie, on chcel hrať takto. Chcel hrať najprv veža C2, teraz dáma D1 a teraz jazdec F4. No, ale to už je jazdec F4, ale tu má bielý veľmi silnú obranu a to je veža C1. Vlastne má takúto vložku, vymení sa ešte jeden pár veží, respektíve tá veža je napadnutá, no niečo, čo má s ňou robiť, no teraz asi poveža B2, vymením dámy. No a bez dám hrať bez figúry, no tak to asi není ono. No, tak takto by to vyvrátil, tam by musel hrať aj nejako inak. No ale toto bolo to v tých talových partiách, to často vznikalo proste, že tí súperi sa nevedeli jednoducho zorientovať v tých komplikovaných pozíciách. No, možno A3 je objektívne lepší ťah, no ale veža A1 tiež nie je špatné, no len chybička prišla až neskôr. No a teraz prišlo jazdec F4. No, začala úplná že búrka v sále, že začali ľudia tlieskať a hučať a ja neviem čo a
neviem, že tuším, že museli práve, no Botvinnik bol samozrejme nervózny aj z pozície na šachovnici, aj z tých fanúšikov, aj všetko. Takže to preniesli a hrali to v nejakej uzavretej miestnosti. No. Tak dneska je to vlastne štandard, že diváci vlastne nevidia priamo na tých ľudí, pozerajú to možno na nejakých streamoch a pozerajú povedzme na nejakých demonstračných, elektronických demonstračných šachovniciach alebo čo, ale že priamo nemôžu rušiť nejako tých divákov. A koniec koncov, keď to niekto komentuje, no tak len tí komentátori, ako nemôžu tí hráči počúvať tých samotných komentátorov, čo hovoria niečo o opozícii, pochopiteľne. No. Čiže tak dnes to vyzerá inak teda, no ale akože vtedy teda Botvinnik ako povedal, že poďme preč, ako tu je bordel, no. A zobral jazdca samozrejme. No a teraz prišlo E krát F4. No a teraz teda... Zahral strelec D2. No, strelec D2 je taký ťah, po ktorom možno ešte stále má biely prevahu, ale už to nie je ono teda. No, vyhráva A3. No, na to Tal chcel hrať. Strelec krát A7, príde dáma A5 a to hneď získam tú figuru naspäť. Ten strelec nemá ústup, ani ho nemôžno pokryť veľmi dobre, čiže toto nejde, ale dá sa hrať A3, no tak ako kam, no nepôjdeme dámov niekde na A5, pôjdeme na B3, dopredu. No a teraz možno zobrať na A7. Aj teraz možno napadnúť strelca, že veža A8, ale na to už má bielý jazdec B5. Má takúto obranu a tam to drží ku podivu, lebo visí tá veža na C4, po výmene veží vlastne je krytý jazdec na B5, ešte nejaké strelec D3, tam mám dáma E6 čach a podobne, čiže veža A8 nie je dobre. No Tal ani nechcel, Tal samozrejme išiel trošku hlbšie, on chcel hrať strelec E5. No. A rátal najmä teda SF3, čo vyzerá byť taký najlogickejší ťah, no tak ako F3 je hrozba, tomu treba zabrániť. A na SF3 chcel obetovať dámu, no. Na SF3 chcel hrať B6 a na dáma D1 dáma B2, veža A2 a teraz zobrať na C3. No, veža B2, veža C1. To je asi aj dobre za čierneho. No ale ukázalo sa potom teda, jak to analyzovali hlbšie, že veľmi silné je, no len to je samozrejme ťažko vidieť, ako. Na SF3 okrem B6 je dobré už aj to veža A8. No. A podľa všetkého veľmi silný ťah je F3. No. A F3 nevyzerá to prirodzene, lebo tento strelec je teda sa môže cítiť dotknúť. Hej, ale má to konkrétny dôvod a ten je, že teraz ten strelec teraz nie je chytený. Ten má únik na F2 už. Už teda nemusí uvažovať o tom, že ho nejako akože chytia. A na B6, že A4. No, ale tak to sú už také, akože to je vlastne jediný ťah. No a teraz teda vždycky vo vhodný moment vám buď A5 alebo kom B5. No, nejaké dáma B4 zahrám A5, BA5 a ten strelec odíde na F2. No tak áno, nestojí dobre ten strelec na G2, ale je navyše. Tak to už je čosi teda. Tak ako, keby som tu ukazoval celý ten, všetky tie varianty, čo tu píše Kasparov, tak nestihneme ani hokejové finále, ani je to ešte ten dnešný zápas. Tak sa pozrieme, čo sa stalo teda v partii. On išiel to strelec D2. Čo nakoniec, ak to dobre chápem, tak tiež nevypúšťa prevahu. No, teraz na strelec D2 najlepšie pokračovanie, akože objektívne najlepšie, ak je strelec E5. No a aj na to treba hrať F3. Na to je najsilnejšie F3. Dáma B2. A teraz kon D1.
No, dáma odíde na D4, tak vymeníme jedny veže, vymeníme aj druhé veže. Dáma bere D5 a teraz nejaký jazdec F2. No, tu na, napriek tomu teda tá pozícia ostáva dosť zložitá, ale asi stojí bielý lepšie, lebo má teda figuru navyše, černý má za to z troch pešiakov, to je pravda. Aj tí pešiaci nie sú nejakí, nie sú tu nejakí voľní pešiaci, čo by sa valili do dámy. A ešte práve dámy sú na šachovnici a ten biely, keď skoordinuje tie svoje figury, no tak má jednu viac. No, tak tá figura viac môže hrať úlohu napríklad v útoku na kráľa. No. Nie, keby boli tí pešiaci, ja neviem, B4, C4, D4 tí čierni, tak nehovoríme o tom, že biely stojí lepšie, tak hovoríme o tom, že sa valí pešiaková falanga, ktorá zmetie všetko na ceste, ale tu na nič také nie je. Je to taká pozícia proste, kde akoby je materiálna rovnováha, tri pešiaky proti figúre a asi stojí lepšie biely proste. No ale je to ešte dostatočne zložité. No ale toto je najlepšie, čo mohol tam získať. Zatiaľ čo keby hral to A3 a potom zobral na A7, tak by mal podstatne výraznejšiu tú prevahu. Tam možno hovorí o výhre tej pozícii, tu možno hovorí možno o výhode. No Tal, ale ten chcel ešte viacej napnúť tú pružinu a nešiel strelec E5. No teraz vlastne som si spomenul, že čo je nevýhoda toho, že nemám počítač, že vlastne keď ho nemám, tak nemôžem skontrolovať, či naozaj som postavil správne tú pozíciu. Ale myslím, že áno tentokrát, lebo je tu diagram. No tak si ho pozrieme. Strelec E5 sme pozerali teraz a Tal teda zobral na B2 okamžite. Prišlo veža AB1. SB1, veža B1, dáma C2. Príde strelec E4. No a po strelec E4 vlastne ako náhle zmizne tento strelec, tie biele polia sú strašne slabé, tá dáma tam po veža E4, dáma E4 vyniká na E6. No tam stojí biely vyhráva. No, ale na toto bol pripravený. Nejakomu teraz mu vrazil F3. Čiže vlastne získa tempo obeťou pešiaka a prekrie ten E-stopec s tempom, šachom na E5. Toto je myšlienka Talova. Aha, no tu na čítam, že čo povedal vlastne Koblenc bol tiež z Rigi a bol vlastne dlhoročným trénerom ako Tala. No a Botvinnikov sekunda v tomto zápase bol Goldberg. A ten vlastne tu na, akože samozrejme bol hluk v tom sále, ako a že vlastne ani nie Botvinnik, ale že ten Goldberg, akože hovoril, že je tu príliš rušno, že by sa to malo hrať za zavretými dverami. Čiže to niekde v tento moment vraj to preniesli. No. Ale Boh vie, či to je pravda, teda, či si aj ten Koblenc na to tak presne spomína a tak. No. No, v každom prípade akože napätie dostúpilo vrcholu. No a Botvinnik zareagoval takým spôsobom, takým, ja by som povedal, že prirodzeným v celku, lebo hraje s ohnivým mladým útočníkom, má teda figuru navyše, ale na šachovnici je búrka, je gulaš totálny. No tak sa snaží vymeniť dámy, tak zahral veža bere B2. No, to je taký ťah, čo človeka napadne možno ako prvý a je slabý. Ako nie je to dobrá reakcia, on skutočne musí z tej búrke naproti a treba zobrať na F3. No, keď už nič iné, tak po brani na B1, dáma C2, tu môže bielý remizovať ťahom veža C1. Dám B2, veža B1. Tam teda čierny sa nevie sa vyhnúť. Tomu opakovaniu ťahov, lebo na dáma F5 má bielý strelec G4. Dáma E5, vymením dámy, dám F4. No tak tam ostane bez figury proste čierny. No a potom teda sa zistilo, že vlastne ani nemusí bielý remizovať ťahom veža C1 a môže dokonca aj vyhrať. Môže hrať takto. Strelec E4, no tak teraz veža bere E4. No a v tom,
tom je vlastne tá poenta. Na dáma krát E4 príde s E5 čach. Nie dáma D2, dáma E6. To by prehral, ako, ale s E5 čach a potom zoberiem. A stojí na výhru čierny. No, lenže on to zobrá inak. On zobrá jazdcom. E1. A príde kombere D6. A keď teraz vloží C5 čach, no tak nič si nepomohol, skôr naopak, lebo po král G2, dáma B1 tiež vychádza kombere D6. No to je strašný úder. No, tuto už kombinuje biely a celkom úspešne teda. Cd6, dáma E6 šach. Král G7 ešte dá dáma D7 šach. Vlastne to je ešte dôležité a veľmi nepríjemné pre čierneho, že teraz vlastne ja zoberiem tú väžu so šachom. No, lebo keď pôjde na F6, tak vezmem na D6 a ešte tú väžu aj vyšachujem. No, čiže tu stojí prakticky na prehru. No tu musí ísť na G8, no to zoberiem na C8. Sf8, dáma E6. A potom dám D6. A ten D5 šiak vlastne rozhodne partiu. No, čiže keby si dokázal zachovať chladnú hlavu, tak mohol tú partiu vyhrať. No len toto bolo práve veľmi zložité v tých partiách s tým Talom. On teda cieľene šiel do toho rizika. No a po tých vlastne tých všetkých technických šachistoch, ako boli Smyslov, Botvinnik, ešte predtým Eive, no tak ako bolo to ťažké. On proste zase aj ten útok, aj ten kombinačný šach dotiahol na nejaký ďalší vyšší level. No. A možno niečo podobné sa potom zopakovalo vtedy, keď teda potom zase prišli takí hráči. Petrosian hral úplne inak ako Tal, samozrejme. Spassky bol taký viac menej univerzál, čo ho porazil, a hoci Spassky sa najlepšie cítil, akože keď mal iniciatívu v útoku. No. Fischer bol tiež už univerzálnejší šachista, ale Karpov bol zase povedzme veľký technik a porazil ho až Kasparov, ktorý bol zase človek proste s skvelým prepočtom, fantáziou, ako hráč, ktorý bol schopný proste udržiavať iniciatívu v zložitých pozíciách a podobne. No. Tak potrieme si, čo sa stalo vlastne. Tak on išiel veža berie B2 a to som už hovoril, akože toto je vážna chyba, lebo prišlo F krát E2. Teraz je napadnutý ten jazdec. On sa teda spoliehal, že ho pokrie, no ale na to došlo veža D4. Teraz napriek teda tej výmene dám, napriek tomu teda, že už tie najsilnejšie figury nie sú na šachovnici, ten pešiak E2 ešte žije a ten bude stať, ten ho bude stať materiál. No, není veľmi iné vidno, ako to strelec E1, čo zahral. Po strelec E3, rozmýšľam, čo by sa stalo. No, po strelec E3 zrejme dám šach. A potom teda po král G1 môžem zobrať na C3 a dať veža D1. A zase ten E5 šach vlastne rozhodne partiu. No tak on ho blokuje stále ešte. No a na to prišiel šach. Král G1. No a teraz išlo tiež veža berie C3. No, dalo, on nezahral to teda, ale veža krát C3 je asi najsilnejšie. Veža krát C3, veža D1. No teraz hrozí zobrať na C3, to ustúpim a teraz dám sb2. Tu by partia skončila asi ešte rýchlejšie. Tu má celú väžu navyše, no ale aký je silný ten pešiak. No, asi bude musieť zahrať nejaké, že sf3, alebo čo, zobere tú väžu, ešte na h3 bude vysieť, títo pešiaci budú slabí, no bude mať jedného či dvoch pešiakov navyše v nejakej ľahkej technickej koncovke. No, Tal mal čosi iné pripravené a to bolo tiež dosť silné. Čiže tu v žiadnom prípade teda neohrozil, ako tú svoju prevahu zahral sf4.
No, tak teraz už naozaj, keby tá veža ustúpila, tak zás zoberie na C3 a príde veža D1, tak on zahral koň E2. Veža krát C1. No, na jazde krát C1 je veža D1, je veľmi silné. Nebude brať C1, ale zahra veža D1. Bude mať čistého pešiaka navyše v nejakej takej technickej koncovke. Ako. A ešte možno, to je možno ešte horšie, lebo vlastne on to nedokáže ani nevidno, jak to má účinne pokrytého strelca. Na D3 vlastne nemôže ísť tým koňom. No. Tuto by tiež prehral veľmi rýchlo teda. On zobral toho druhého, prišlo veža E1, SF1 a teraz SF4. Tak zápletky v celku skončili a skončili jednoznačne v prospech čierneho. No, tak má koncovku s dvoma strelcami, s pešiakom navyše. No, aj to pomerne hladko uplatnil. No, na B7 sa nedá brať, lebo to je SD3. Čiže on ešte musí nejako sa snažiť proste zahnať tie čierne figúry. Teraz prišlo koň E2, SE5. Teraz je už pripravený vziať. Strelec krát D5. No. Na veža krát A7 môžem brať na E2 a je tam vidlička na D4. Tak šiel veš C7, teraz došlo C2, veža A7. Teraz je to pravda iné, no aj, že však aj teraz môže zobrať na E2, s tým, že tam hrozí to CD4, ale po veža E2 príde veža A2. Aj bielý má vidličku na C4 potom. To by si to skomplikoval, to vznikne koncovka s rôznofarebnými strelcami, ktorú by teda už to by mal veľmi ťažko, veľmi, veľmi, veľmi ťažkú technickú úlohu. No, tak aj čierny, samozrejme to Tal videl, Tal videl aj poslepiačky, takéto takého CC4. Proste drží tú prevahu, drží tých dvoch strelcov na šachovnici, ten voľný depešiak je silný, tá pozícia je jasne vyhratá. No, povie, že A8 šach mal ísť kráľom na G7. Povie, že E8, D5. No, tam je úplne bezmocný. Proste ten depešiak ide ďalej a okamžite aj vyhra je čierny. Tak on išiel kráľom naopak, do stredu. A Tal už bol taký, už si hovoril, že však už stojím na výhru, už to vyhrám hociako. No, prehliadol veža A3. No. A nemá to nejaké tragické následky, lebo tak ako to hodnotenie pozície sa nemení. Teda, no, stále ostáva čierny s veľkou pozičnou prevahou, s pešiakom navyše, akorát, že nezíska okamžite figuru. Ešte mohol, povieš, A7 ešte mohol ísť na F8 tým kráľom, alebo na G8 proste to zopakovať ťahy, no ale vyšiel na to E6, dostal veža A3, no tak teraz nebude brať na E2, veža E3, to je práve tá koncovka tých rôznych strelcov, čo by teda vyhovovalo, tak prišlo D5. Král F2, strelec H4, to zahnal ho na G2, no a král D6. Tie figury sú paralizované, no tak on sa to snaží teda rozviazať nejako, jazdec G3, no ale problém je ten, že teraz ako dojde k tým výmenám, už nebudú žiadny rôzny strelci, vznikne vežovka, kde ten čierny C-pešiak vlastne rozhodne partiu, behom pár ťahov, no tak on zobral aj na G3. C4, DC4. Ja to už položím, lebo už mám plnú hrst tých figur. A teraz dal kráľ D5. Už to ani dlho netrvalo, teda. Veža A7, C3. Veš C7, kráľ D4. A veža D7, šach. No toto bol pečatený ťah, no v tom čase sa prerušovalo ešte samozrejme. A už to nedohrával teda ten botvinník, lebo je to hladko je vyhratá tá pozícia. No, hra kráľ E3 a povie, že E7 ide na D2. Veš D7 sa schová na C1 na chvíľu, veš a H7 príde C2. No a teraz po kráľ F2 už môžem ísť kráľ B2, si postavím dámu proste. Začne ma šachovať a takto.
sa priblížim k tej šachujúcej veži. Nepôjdem na cestu 5, pravda, lebo to by som dostal šach a potom by nám zobrali vežu, ale pôjdem cez Bčko a Ačko. Čiže vlastne veža D7 bol ešte posledný ťah, ktorý akože sa stal v partii, no ale už tá partia potom ani ďalej nepokračovala. Teda, no, po veža D7 sa zdal. No, toto bol pre Botvinnika, táto partia bol strašný úder, samozrejme. No, proste prehral takým spôsobom po takej efektnej obeti a hneď vlastne prehrával 2-0 a myslím, že aj nasledujúcu partiu prehral. No, spravil hrúbku v 7. partii a bolo už 3-0, no a tak to už bol ako, to už bol teda akože veľký, veľký sľubný náskok. A vtedy sa hralo, myslím, na 24 partií, no tak ako sa zdalo, že zápas je rozhodnutý.